Príde žena k druhej na návšteva, že kde máš muža? Ale vieš čo, že trošku sme sa pohádali, tak je na záhrade. Hej, ja som ho tam nevidela. No, lebo musíš kopať hlbšie. Ale... Prepačte, ale pochvalte ma, že som nabrala odvahu povedať vtip v tejto spoločnosti. Dobre, dobre. Naozaj, roky som sa na to pripravovala. Ale hovorím si, dnes ešte nie, ale už o týždeň postupuješ. To skúsim.